Zabusov zaistil modrú čiaru a následne puk poslal smerom na Kapského. A úvodná tretina nebude z pohľadu Michalovčanov bez streleného gólu. Výmena pozícií medzi Kristianom Michalčinom a Patrisom Zabusovcom rozhodila zvolenskú defenzívu a potom prišiel dobre namierený puk od lotyšského hráča. Podporuje útok a nebojí sa ani zakončiť, teraz navyše s vynikajúcim zlonením od Bialončíka. Zdravkou šťastia puk dokázal Zabusovc odpáliť vpred a následne za ním sám štartuje Zabusovc a jeho nádherný individuálny prienik. Zvládol teraz precízne súboj 1 proti 1 a poradil si aj v zakončení proti zvolenskému golmanovi. V prípade samozrejme, že bude takéto výkony predvádzať častejšie, tu ešte raz nádherný uhybný manéver cez Filipa Čulíka a následná koncovka pod hornú žrť.